Kids Fun Academy obľúbený šport v tábore. Gymnastika. Plávanie. Plávanie. Hokej. Kids Fun Academy. Tenis. Plávanie. Hokej. Futbal. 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 Ljubiana. Gymnastika. Lyžovanie. Tenis. Snowboardovanie. Snowboardovanie. Tenis. Tenis. Plávanie. Volejbal. Gymnastika. Volejbal. Sebo. Futbal. Dnes pekne zbierame a zajtra budeme maľovať. Takže kamienok za kamienkom. Ale tiško, Sebi. No? Marek, no, ale poriadnu hlavičku. No, hop. Ninja, ninja, ninja. Poriadne? Ninja, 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 ninja. Pozri, normálne akože ani v holandsku pášnik nedajú taký. To dáme na kraj, to nebudeme použiť. Teraz vykopeme jamku, krásnu, takú veľkú, aby sa nám vochal kvetina. Dobre? Zlato! Topánka, takže, niektoré deti, ktoré nebudú počúvať, môžu skončiť aj takto, dobre? Čo to je? Neviem, to je z nejakého minulého roku z tábora. Taký chlapec tam skončil. No, možno vykopeme aj niečo viac. Takže asi tak. Ako tu kožu, no to začala. A to nebola koža, to bola... Nohami! Nohami. Uťapkáme stromček. No. Toto bolo základný! A ja vás nepočujem! Ja vás nepočujem! Sebi! Kočka, tak si sa mi pozrela do očí. Tak je dobrá, ale bojuj, aj ty bojuj, aj dve druhý. Podobáte. Super. Výborná, ja. Dobre, nech sa neunaví. Púšťam. Ja. Ďakujeme.